Takže máme tu nový part. Šialený ostrov má rodina. Vidíte, už je to podľa začiatku. Robíme house tour, až potom vám poviem postavičky. Toto je izba tejto tu. No, ona sa volá Katka. Počkajte. Tu je kúpeľňa. Taká. Tu je manželská izba. Tu je, viete, tu je dvaja zajčiky, či čo to je. No, tu je obývačka a tu je otec Roman a tu je mamka Zuzka. Neviem prečo, ale tieto šaty mi pripomínajú akože Fantagíra. Akože viete, čo myslím? Slam. No, teraz môžeme začať. Ránko! Dobré ráno. Dám si okuliare. Tak. Idem do kúpeľne. Neviem. Tak. Umiem si zuby. Bez pasty, vraže je to neekologické. A idem sa pozrieť, čo máme na večeru. Keď už. Tak. Myslím, že vôbec nemeso. Tak. Neviem. Čo si spravíme na večeru? Mrkvičkovú polievku. Mám tu hrniec. Dáme tak. A potom si dáme hore a zoberieme tento čarodejnický bylinkovský what the fuck? Bylinkovský čaj? Či čo to tam je? A ideme sa pozrieť do kúpeľne. No nie do kúpeľne. Ešte, furt stopujem. No, ideme sa pozrieť do chladničky. No. Tak, čo tam máme? Ani neviem. Tak, zoberiem si tak a tak. No, potom si pojdem ochutnáme akože neviem. Prestaňte. Fajné. Tak, no a počkáme. Zatiaľ si vyčarujeme niečo. Sherry, Mary, bum. Kde sa podialo? Oh my god, už je to naservírované. Lahôdky. Romanko, už je obed. Už je obed. Katka, čo nejdeš jesť? No, na také gebuziny budem jesť. To ako si ho považuješ povedať na stromy a na zeleninky gebuziny? Nedostaneš jesť, kým sa neospravedlníš. OK, sorry. Neznášam to. No, tak. Ochutnáme, čo to je. Obyčajná mrkva. Joj, bože. Tak. Nie je to až také dobré? Výborné. Hejže. Toto nie je dobré. Fuj, hnus. Keby si tak od hladosti trpela, tak potom by si zjedla aj holý kvet. Kvet radšej nie, radšej umriem od hladosti. No nič, ja musím ísť vytvárať elixír. A ja musím ísť do obchodu.
kúpiť niečo pre naše chladničku, či jak. No tak ja idem robiť elixír. Akože zle. A ja si radšej idem do izby. Tak. A zoberiem si svoju Nokiu 1956, na ktorý iba si môžem pozrieť ten čas. Hello. Aj, amorine. Viete, čo myslím. No tak, je 18:34. Časť i zvonka. Neviem, čo si ovlečem. Toto? No fuj! Kto mi toto tu dal? It goes to trash. Žiadny emotion of damage. Tak toto je najkrajšie asi, čo mám. Iné už nič. A neviem, mám jedno šťastie, že tu majú tú skincare, ktorá je najdrahšia na celom svete. Takže si spravím skincare. Tak. Akože teraz si predstavte, že si umýla tvár. No. Tak. A idem von. Medzi tým hrama horisi a dáme tam toto. Akože. No, tak. No, nevidí sa to, predstavte, že to je tam. No. Bara. No tak ja zatiaľ idem von. What the fuck? To čo robíš? Nič o tvojej starosti. OK. Tak. Ako pôjdem ja von? Pôjdem cez bránu. What the fuck? To čo to má? Pôjdem cez bránu alebo preskočím a pôjdem u smetiarov. Ideme cez smetiarov. Ja som si zlomila možno kosť. Píp. Tak. No. Pozri sa, čo tu majú. Fuj. Som aspoň ja pri svete. Ale počkaj. To sú oblečenie? Ty si kto? Ja som robot. Ja tu pracujem. Bla. Ty kokos. Už mi naozaj no. Aha, mňa to nezajíma. Môžete mi prosím uhnúť? Nie? Potrebujete mať kartu. Dobre. Akože súra. No, akože netreba ti nič, ty robotický muž. Pš. Tvárme sa, že akože tam preskočila. Hahaha. Oh my god, kde som sa to ja zjavila. Dneska si pochutím. A vlastne nemám cash. No, čornem to? Neviem. Nie. Popýtam si od koho peňažky a potom im to, čo vrátime. Tak, a popýtam sa to. Dobrý deň. Poprosil by, nemali by ste na požičaní nejaké peňažky? No dovoľ, choďte het. OK. Nebol to žiadny emotional damage. Hašu, zadarmo, všetko zadarmo, Hanču, zadarmo. Počujem, čo zadarmo. Okamžite sa idem pozrieť. Vy ste tu vykričali všetko zadarmo? Áno, pane, zadarmo. Všetko zadarmo, bomboklad. Tak si zoberiem sushi. Čaute pre koniec partu. Dajte like pre part 2.